Dobre, hotel. Takže tu spíme. Tuto noc, v horách. Skúšam byť tam. Pekné nájky. Ešte preplíči lejiška. Čo? No poď, Palino. Že taký výhľadík máme vlastne z hotela. Tam je bazénik. Chatka, ale fajn nám popršalo. Tam sú chatky na ten finský štýl style. No a jak to vyzerá na izbe? Fajn, veľa neporiadku. V izbe pohľadí aký televizorik, klimatizácia, pekné svetielko, svetielko, kde som pekný ja skoro. Nejaká skriňa, posteľ, manželská s pekným osvetlením. Na stene sú krásne lyže, historické. Taký morský obraz, aký sme v horách. A tu je posteľ malého chlapa, ktorý sa hraje s mobilom. Vidíš, má pekné osvetlenie a tu je taká lampička. No a potom tu je taká chodba, kde je vešiačík, zase zrkadielko a kúpeľňa s zrkadlom. Keď to otvorím, tak tá jednoduchá zachodík. A umýva dielko. Jednoduchý sprchový kút. Taká pohoda. A keď to zatvoríme, takže sa dostaneme na chodbu hotela. To vyzerá nejako takto. Na konci naľavo je výťah. Sme na šortom posadi. Takže tak. Tuším, za ten peniaz celkom dobrý hotelík. Žiadne výhrady. Čo nevieš, koľko máš? Že až koľko ročný, hej, že to bolo, hej? Pohľaj, neviem ani, kde máme dieťa, vieš? Jeden, druhý, tretí psík už čaká.